Vravel si, že nemáte najlepší vzťah. Je mladý, nepoddajný a robí si, čo chce. Ale mne, ako otcovi jeho dievčaťa, sa takéto veci nepáčia. Ako dlho takto vydrží? Ak nič neurobíme, do pár hodín umrie na vykrvácanie. Nemáme veľa času, tak sa rozhodni. Pán Kaja? Keby zomrel, všeličo by sa tým uľahčilo. Ale naozaj neviem. Prečo musia byť také ťažké rozhodnutia vždy na mne? O čo tu ide? Prečo s ním nič nerobíte? Nepribližuj sa! Choď na tú stranu! Nerozumel si ma? No. Melissa, nie je to obyčajný nôž. I hneď ho vráť. Je studený! Studený! Je studený! Priniesol si ho sem, aby umrel! Janet! Šibe ti alebo čo? Ako ti to napadlo? Janet, sa dozvie, čo sa snažíš urobiť. Janet! Nič sa nesnažím, prestaň blúzniť. Počula som ťa. Chceš nechať celý ma umrieť. Janet! Janet! Prestaň zjapať, nemám to v úmysle. Radšej vypadni, nech doktor môže robiť, čo treba. Alebo pokračuj a stratíme aj poslednú možnosť, kedy sa dá Salimovi pomôcť. Neupováž sa so mnou zahrávať, rozumieš? Ak sa Salimovi niečo stane, tvoja dcéra sa všetko dozvie. Dobre, dobre. Žiadne hry. Dohodnutá. Prosím. Daj mu infúziu. Vydrž to, Selim. Prosím ťa, vydrž. Prosím. Nesmie umrieť. Selim neumrie. Musíte ho zachrániť. S dovolením. Dáme to radšej zodpovednej osobe. Selim, vydrž. Vydrž, prosím ťa. Dobre, poď už. Sme sa nedohodli. Čo to vravíš? Asi si niečo zle pochopila. Vždy splním to, čo sľúbim. Rozumieš? Pamätaj si, že ak Selim umrie, zničím ťa. Ak neprežije, je po tebe, Kaja. Otec. Melissa, čo sa stalo? Selim? Nie, počkaj, počkaj, kým sa nezapne svetlo. Nehyb sa, nech si neublížiš. O chvíľu naskočí generátor. Otec, otec, čo ak sa nezapne? Čo ak sa pokazil? Urob niečo! Idem sa naň pozrieť, niekedy sa zasekne. Selim! Tak pozor, ak je aj toto jedna z tvojich špinavých hier. Bohužiaľ, ide naozaj o generátor.
To frasa. Ak som aj chvíľu chcel, aby umrel, tak teraz sa modlím, aby žil.